Ahojte, dneska si ukážeme prácu s grafmi. Čiže poďme hneď na úlohy. Čiže prvá úloha znie: na karte zbieranie húb pomocou stĺpcového grafu znázorní, ktoré dni nazbieral viac Janko a ktoré Ferko. Poďme sa prepnúť. Tunak to máme, dobre, čiže zbieranie húb, tu máme dni, tu máme koľko nazbieral Janko a tu máme koľko nazbieral Ferko. Tu máme, že koľko nazbierali spolu, ale to nebudeme potrebovať, čiže takto si to označíme a poďme vložiť graf, čiže vybereme stĺpcový graf. Ťukneme na stĺpcový a vyberiem si porovnávací graf, to je ten prvý. Čiže keď na to, mohol by som si vybrať aj tento, ale lepší sa mi zdá na túto úlohu. Tento. Čiže tu na krásne vidíme, že v ktorý deň nazbieral viac Janko a ktorý Ferko. Aj o koľko, krásne to tu máme znázornené. Čiže modrý je Janko a oranžový Ferko. Teraz názov grafu treba ešte doplniť, čiže ťukneme si na to a zadáme nejaký názov grafu. Čiže tu na môžeme zadať napríklad, že kto nazbieral viac. Dobre, teraz poďme na ďalšiu úlohu, čiže na karte nákup v drogérii pomocou stĺpcového grafu porovnaj jednotkové ceny tovarov. Čiže tu mám jednotkové ceny to v obchode A a tu v obchode B. Môžem si to porovnať. Čiže označím si stĺpec tovar, teraz chytím kláves CTRL a vyznačím si tovar A a tovar B. No teraz pozerám, že som to urobil zle. Musím to zrušiť a ešte raz idem toto, musím začať tu hore, čiže takto a takto. Dobre, a teraz dáme vložiť graf, dám si stĺpcový, čiže tu mohol by som dať aj pruhový, ale stĺpcový bude lepšie, čiže tu nás zase dáme a krásne vidíme, že v ktorom obchode je ktorý tovar lacnejší. Modrý je obchod A a červený alebo oranžový je obchod B a vidíme, že tu napríklad na šampóne je celkom veľký rozdiel aj v pracom prášku, ale napríklad pri mydle tam je ten rozdiel maličký a obrovský rozdiel je pri zubnej paste, tam už sa oplatí asi to nekupovať v tom obchode A. Dobre, názov grafu zadáme porovnanie cien v obchodoch. Teraz vidím, že tu mám preklep, tak to opravíme, porovnanie, nemanie, tak. Dobre, môžeme ísť na ďalšiu úlohu. Dobre, čiže na karte stravovanie v bufete pomocou pruhového grafu
Porovnaj, akú časť v jednotlivých dňoch tvorili raňajky, obed a večera a kedy zaplatil najviac. Čiže prepneme sa zase do nášho, dáme si kartu stravovanie v bufete a ideme na to. Čiže tuto máme deň, tu máme raňajky, tu obed, tu večeru spolu. Zase nebudeme potrebovať, pretože nám to ukáže sa nám to na tom grafe, že koľko je spolu. Čiže poďme na to vložiť, dáme si teraz pruhový graf, aby sme videli nie. A teraz si dáme takéto prírastkový graf. Čiže v jednom stĺpci budú všetky tri hodnoty. Čiže vidíme, že modré sú raňajky, oranžové je obed a sivé je večera. A vidíme, že pokade, ktorého je viac, ktorý deň. Že tu napríklad je zaujímavé, že raňajky sú viac ako obed. A si dáme názov grafu. Napríklad, čo by sme tam mohli dať. Niekedy je to celkom ťažké. Čiže dáme cena jedál. Ono niekedy vybrať správny názov pre graf môže byť dosť ťažké a môžeme sa u toho aj zapotiť. Dobre, poďme na ďalšiu úlohu. Na karte nákup v celovoci zobraz pomocou koláčového grafu, akú časť celkovej sumy tvoria jednotlivé položky. Že poďme sa prepnúť. Že poďme na nákup v celovoci. Ups, tu už mám graf vyrobený, ale ukážeme si, ako sa to robí. Čiže ideme na... Označíme si tovar a označíme si cenu. Čiže... Tutok je problém ešte, že kiwi má byť s jedným V. Čiže tam bola taká chybička. A tu nás ste mali mať aj viac tých toho ovocia, čiže doplniť aspoň 7. Nájdite si, čo to stojí normálne na internete a každý tam budete mať 7 druhov ovocia. Dobre, teraz poďme na ten graf. Čiže zoberieme vložiť. No totiž to ja teraz nahrávam ten zvuk ešte raz, lebo prvý raz sa mi to nenahralo. Čiže nepamätám si už, čo som presne do toho hovoril. Ale takto vložíme ten graf. A tu vidíme pekne, že modré sú mandarinky. Tuto je kiwi. Tu nás sú banány. A posledné, najväčšiu zložku tvoria pomaranče. Názov grafu môžeme dať, že podiel položiek v nákupe alebo niečo podobné. Dobre. Či to troška môžeme posunúť. Kam potrebujeme. Poďme na ďalšiu úlohu. No. Čiže na karte dochádzka triedy zobraz pomocou koláčového grafu, akú časť tvoria neospravedlnené hodiny z celkového počtu hodín. Čiže ideme naspäť do videa,
dám si vymeškané hodiny a tu mám počet neospravedlnených, počet ospravedlnených, takto si to označím. Počkať, musím si označiť aj tie názvy. Čiže celé to označím aj s názvami a dám si koláčový graf. Dobre, čiže teraz vidím, že akú časť zhruba mi tvoria neospravedlnené hodiny z celkového počtu vymeškaných hodín. A to môžem dať názov grafu, že podiel neospravedlnených hodín. Dobre. Čiže máme to tam. Môžeme ísť na ďalšiu úlohu. Čiže na karte sporenie pomocou čiarového grafu porovnaj, ako prebiehalo sporenie v oboch rokoch. Čiže prepnime sa, dajme kartu sporenie a poďme na to, čiže dáme si, takto si to označíme a ideme spraviť čiarový graf. Čiže dám vložiť čiarový, vyberiem buď tento, alebo tento, čo tam ukáže aj bodky, kde sú hodnoty. Čiže môžeme dať tento s týmito bodkami. Ups, tunak vidím, že je tu nejaký problém, že tam mám nejaké 2000, čiže on mi zobral asi aj medzi tie hodnoty aj rok, čiže nepochopil, že to rok nie je. Tak skúsime to takto, že držím kontrol a vyznačím si len tieto hodnoty, či to už bude teraz dobre. Skúsme dať niekedy ten program je hlúpy a nevie, čo od neho chceme, čiže treba skúšať rôznymi spôsobmi, že už to je lepšie, ale tu vidím stále, že mi zobral tam medzi tie názvy aj mesiac, čiže to asi nie je dobre. Čiže skúsim to označiť len takto a dám ešte raz vložiť, čiže nezoberiem tú hlavičku vôbec, dám si čiarový ťuk a teraz je to už to tak, ako potrebujem. No a teraz na tom grafe môžete vidieť, že tam, kde si odkladal ten človek menšie sumy, tak aj dvojnásobok bude potom taký malý skok. Tam, kde si dal veľkú sumu, tak tam má väčší skok, hej? A tam, kde dal najväčšiu, tak tam má najväčší skok. Lebo dvojnásobok mu bude robiť najväčší rozdiel. Keby sme dali trojnásobok, tak to bude ešte viac vidno, hej? Že pri malých sumách sa to málo bude, malý rozdiel, pri veľkých sumách bude veľký rozdiel. Dobre, tu nám mám ešte, nemám tie roky, že názov grafu najskôr, že porovnanie sporenia, alebo niečo v tom štýle môžeme dať a teraz si pomenujme ešte aj tieto čiary, čiže modrá čiara bude rok 2020, čiže poďme na to. Čiže rady 1 si premenujem na 2020 a rad 2 si pomenujem, premenujem na 2021. Dobre, čiže mám to, čiže vidím, že modrý je 2020 a oranžový 2021. Dobre, posledná úloha. Na karte prospekt triedy porovnaj prospekt triedy pomocou histogramu. No, čiže poďme na to, sa prepneme sa do
karty, kde ste robili prospech triedy a teraz vlastne dáme si zobraziť priemer žiakov cez histogram. To je taký graf, ktorý nám rozdelí tie hodnoty do určitých kategórií. Potom môžeme sledovať, že koľko žiakov napríklad že prospelo s vyznamenaním, koľko prospelo a tak ďalej, hej. Čiže on nám to tak zoradí do takých kategórií, ten histogram. Čiže poďme na to, poďme dať vložiť. A kde to je? Trošku som roztržitý. Tu je, ja mám označené, to mám, čiže dám vložiť, čup, a vyberiem tu na histogram. Čiže keď tu postojím na tom grafe, tak sa mi zobrazí názov. No a už vidíte, že tu na dole máte vlastne tú kategóriu. Kategória je od 1 do 1,15. A taký priemer dosiahli dvaja žiaci. Hej. Druhá kategória je od 1,15 do 1,3 a taký prospech dosiahlo 10 žiakov. No a posledná kategória je od 1,3 do 1,45 a taký prospech získal jeden žiak. Skúste si tam doplniť aj nejaké horšie známky a uvidíte, ako sa vám to bude meniť na tom grafe. Čiže a to isté môžete urobiť aj tu a na ostatných hárkoch a tie grafy sa vám budú meniť tak, ako budete meniť tie hodnoty v tých tabuľkách. Lebo ono je to prepojené a ten Excel to vie okamžite zobraziť, keď tam spravíte nejakú úpravu.